Hľadáte rodinný dom v okolí mesta Prešov, no zatiaľ vás žiadna z dostupných ponúk neoslovila? Tak v tom prípade sa pohodlne usaďte a poďte sa spoločne so mnou pozrieť na tento rodinný domček, ktorý sa nachádza vo Veľkom Šariši časti Kanaš. Tehlový trojizbový rodinný dom, ktorý bol kolaudovaný v roku 2011, disponuje 2 spálňami, kúpeľňou, samostatnou toaletou, špajzou a priestrannou obývacou izbou spojenou s kuchynským kútom, jedálenskou časťou a výstupom na nádhernú terasu. Tento domček je čiastočne podpivničený a na technickom podlaží sa nachádza kotolňa a úložný priestor, ktorý určite ocení každý z vás. Veľkou výhodou je aj to, že tento domček sa vie predať čiastočne zariadený, takže bude pripravený na okamžité nasťahovanie. Na pomerne veľkom 10-árovom pozemku sa okrem rodinného domu nachádza samostatne stojaca garáž, prestrešenie pre vaše auta a priestranná terasa orientovaná na západ. Tak čo na to hovoríte? Rozhodnutie je len a len na vás, takže ak sa vám ponuka páčila, zavolajte mi a dohodneme si osobné stretnutie. Pre dnešok je to všetko a vidíme sa pri ďalšej ponuke. Ahojte!